Čauky mňauky, zdraví vás Mišik a som opäť pri vás s ďalšou dvojťažkou z kategórie riešiteľského šachu. Pred nami je situácia, kde bielý má obrovskú výhodu, má v podstate o dámu a o väžu viacej, takže takúto partiu by vyhral poľahky, dá sa povedať aj poslepiačky. No ale my sa snažíme hrať v tejto chvíli trošku aj na krásu a tomu čiernemu kráľovi by sme mali dať mat presne druhým ťahom. Takže ak chcete aj vy vyskúšať, že či by ste prišli na to, ako to môžeme dať tomu bielému kráľovi mat na druhý ťah, skúste si v tejto chvíli pauznúť video, do komentáru napísať vaše ťahy, kandidáty alebo nápady, ktoré ste mali a potom keď si ho pustíte, tak vám poviem riešenie. Takže zastavte si ho v tejto chvíli. A ja verím, že ste mali množstvo dobrých nápadov, ktoré ste si poznačili do komentárov a poďme sa pozrieť spoločne na riešenie tejto krásnej dvojťažky. Takže čiernemu kráľovi tu chceme dať mat, ale v tejto chvíli on tu má teda pred sebou ešte celkom zaujímavý taký pešiakový kryt a z hodou okolností teda ešte aj z druhej strany alebo z tej základnej rady ho bráni strelec. No a veža, ktorá stojí na B6, tak tá je v tejto chvíli dokonca ohrozená dvomi pešiakmi. Strelec môže byť, teda jazdec môže byť vyhodený strelcom. No a čo tu teda ten biely má spraviť? Je to veľmi opäť pekné, zaujímavé. A priznám sa, že keď som prvýkrát videl túto pozíciu, tak mal som také nápady, že asi kde, pretože v rôznych aj partiách, keď ich možno študujete alebo ste si pozerali, tak tento motív sa paradoxne objavuje, ale akože v takých komplexnejších partiách, že vlastne máte tam oveľa viacej figurok a toto sa mi zdá, že je skôr taký ako keby vybratý fragment. Takže možno práve keď vy si aj tento motív zapamätáte, tak môžete to využiť v nejakej vašej partii. No a tu v podstate ten biely má taký, nazvem to, že monster ťah a je to dáma na C6 a to je naozaj, že zdvihák, ja tú dámu aj takto vysvietím, pretože nielen, že teraz tá väža je pod útokom, ten jazdec je pod útokom, ale ešte aj dámu sme dali pod útok. Môžu vyhodiť pešiak, väžu môžu tiež vyhodiť pešiaci, strelca môže vyhodiť strelec, teda všetky tie figurky sú pod útokom. No ale situácia je taká, že čokoľvek spraví v tejto chvíli ten čierny, tak dostane mat. Poďme sa teda pozrieť na tie možnosti, ktoré tu má čierny a že či to naozaj tak je. Tak poďme sa pozrieť na tú úplne asi prvú vec, že vyhoďme tú dámu a teraz ide krásny mat vežou na B8, pretože tá veža je vlastne teraz krytá jazdcom a ten král dostáva takýto jednoduchý mat. Čo by sa stalo, keby strelec vyhodil toho jazdca? No tak v tejto chvíli by sme dámou zobrali pešiaka na B7, no a dali by sme tomu kráľovi takýto šachmat, lebo ten strelec by už vlastne teraz prestal keď to políčko B7. Čo by sa stalo, keby napríklad pešiak C vyhodil tú väžu? Tak keby vyhodil tú väžu, no tak dámou môžeme zase my vyhodiť toho strelca, bum, a zase je to mat, pretože ten kráľ nemôže nikde odísť. Dobre, čo by sa stalo, keby tú väžu sme teda vyhodili, ale vyhodili by sme ju druhým pešiakom, teda tým Ačkovým. Skúste porozmýšľať, viem, že ste na to došli. Dáma na A4, takže vlastne zacúvame s ňou naspäť. Dáma dáva tomu kráľovi mat. Áno, pozor, na B8 sa nedá ustúpiť, pretože tamto políčko je práve jazdec. Čo by sa stalo, toto je inak tiež veľmi pekné, že zrovna túto vychádza, čo by sa stalo, keby ten čierny si povedal, dobre, on pôjde pešiakom iba dopredu o jedno políčko na A6, veža toho pešiaka jednoducho vyhodí a je to prosím pekne šachmat. Prečo? Pretože pešiak na B7 nemôže vyhodiť vežu, pretože je tu väzba a nemôže ten král ani ustúpiť, ja ho dám červeným, ani ustúpiť, lebo to políčko B8 stále vlastne je ten jazdec. No a keby teda potiahol napríklad o dve políčka dopredu s tým pešiakom na Ačkovým, teda na A5, tak či tak dojdeme vežou na
A6 a je to vlastne ten istý mat, ako sme pred chvíľočkou videli. Takže neviem v tejto chvíli, že ktorý mat je asi taký najkrajší, ktorý tu necháme, ale mne sa možno páči asi tento A6 a veža vezme na A6, takže v tejto pozícii to kľudne aj nechám. A opäť teda ďakujem vám jednak za pozornosť, keď sa vám video páčilo, budem rád za váš like, odber, komentár, no a teším sa na vás pri ďalších videách. Čauky mňauky, ja som Mišík.